som tu ja. A povedz svoje meno, ty. Valika. A Sarinka. Hej, to je moja segra. My tri sme... No, povedz, ako sa voláš radšej na YouTube, ty. Lebo som Lila. Ako ti to trvá? No a toto je taký challenge, babi. Hej. Áno. A toto je taký challenge, že hádaj, na čom myslím. Začnem ja, hej? Dobre. Takže, babi, takže natáčam s tým na YouTube a natočila som s tým 4 videjka. Sú tam hociaké farby. Viete? A mám... No, skúste hádať teraz. Čo by to mohlo byť? A keby niečo, ak neuhádnu, idem ešte raz. Ja prosím nevím. Natáčam s tým na YouTube a už som s tým natočila 4 videjka. A je to hociakej farby. Žltá je aj modrá. No, modré. Neviete? Gumičky. Yes! Dávaš otázku. Takže... No, hovor. Je to také keckavé. Keckavé. A má to stránky. Minecraft? Ne. Stránky. Kniha? Stránky? Áno, Je kniha. kniha, hej, pardon. No? No. Je to ako lanovka. No, podobá sa to. Vlek. Lanovka. Áno. Vlek. My sa ako striedame. No. Sú to všetky zvieratá a je to z plastu vyrobené. Teraz sa s tým najťažšie hrám. Čo je to? Pečopací? Presne! Ale ja nikdy už nepôjdem. No jasne, že pôjdeš. A som chytrejšia. Škrtíš ma. Je to moje obľúbené zviera, má to... Mačka? Steno. Mačka?